Vítajte u nového videa z Brawl Stars. Dneska budeme pušovať Dauka na 900 trofej, nie robím si srandu. Chcel by som ho dať aspoň na 950, ale myslím si, že ma to prestane baviť. Áno, je tu nová sezóna, takže prosím, hrajte a hlasujte za Brawlera, ktorého si myslíte. Tu si môžete vybrať, aké dáte select prediction, tak si vyberať. Ja si myslím, že vyhraje Bolt, ale podľa mňa bude 8, ale verím v to, že to dá. A chcel by som ešte povedať k tomu, že som pušnul pár brawlerov na Prestige. Jak vidíte, mám 13 Prestige. Na videu minulom som mal asi 10-9. Pušnul som práve toho Kenjiho, Kita a ešte sa mi zdá, že Crowa. Natočil som si z toho videa, takže vám to teraz ukážem a sme tu. Vidíte, natáčam v takej inej aplikácii. Tu máme pekne to videjko, je vždycky na začiatku. Som tu za mojím kamarátom Sebím. Jak vidíte, dal som na ňu Prestige poctivo. Tu som preskočil trochu, ale to nevadí. Potom uvidíme to hlavné. Áno, vidíte, tu sa točí pekne, potom sa nám započíta a máme to. Hej, už tam je Prestige Crow, potom tam ešte sa to započíta, no. To je také už nudnejšie, takže to môžeme aj preskočiť. No, jak som povedal, pušnul som viac brawlerov a teraz to mám video s Kenjim, hej? Takže vám to teraz ukážem, len to musím nájsť, kde to je? No, že by toto bolo? Ja neviem teraz, asi, nie, to nie je ono. Takže to môžeme dať rovno preč, lebo už to vidím rovno. Je to iba 56 sekúnd, ale počkaj, čo tam je? Aha, tak to vám ukážem, vidíte, mal som tu free deal Mortisa za free. Áno, PMka tam je, no. Takže tak, to som si až teraz všimol, že tam bola tá PMka. No ideme vám ukázať toho Kenjiho, že jak som pušnul, už sa nám začína hra, zase to hrám s tým Sebím. Vidíte tu trošku gameplay môj. Vidíte, jak sa uhol? To i strele to bolo úplne, že OP a crazy. To neviem veľmi, tak to bolo reálne skoro prvýkrát asi. Ja neviem, ale túto hru sme sami boli druhý, prvý sme neboli. Zabili nás taký, no počkaj, ja neviem teraz, ale boli sme druhý, jo? Takže toto tiež preskočíme a ukážem vám, že jak som to dal. Jak môžete vidieť, mám player title Samurai a už sa nám tu točí Kenji, to môžeme tiež preskočiť a presuňme sa rovno na vec. Jak môžete vidieť, už sa nám to zapína pekne a myslím si, že už by sme mohli ísť rovno hrať, len sa tu pozriem, že áno, no určite zadajte kód Destro, jo. Je to jeden z mojich obľúbených youtuberov, čo natáča Brawl Stars a toto je extrémne vzácne. To je jeden človek, čo to má v Československu. Nikto iný to nemá. Možno za chvíľku House, jak sa volá Housek, alebo tak, to bude mať možno za chvíľku. Áno, môžeme ísť už na hru. Brawl Ball, nice. Dobre som to dal. No, máme dosť dobrých protihráčov si myslím, ale ten Feng je jeden z tých slabších, lebo má málo prestíží. Ale to je iba môj názor, možno, že bude dobrý, pekne ich tu zabijeme. No ale, tak asi som sa pomýlil, ten Feng je dosť dobrý a teraz nám dajú gól. No super, Monza dala gól, Monza Líza, však to ani neexistuje. No, poďme ďalej. OK, Feng je v tom kríku, takže ja ho zabijem určite. No, okay. Nie, Cold nedá. Nie, Feng odiť. Áno, dobre. Ešte, že som ho zabil. Dám mu pekne ulti, prosím skap, yes. Takže reálne ja to nikdy nerobím, že dám spoluhráčom ulti a on to prežije. Ja vždycky dávam sebe a niekedy to ani nevíde. Poď, idem dať gól, dám gól. Mám hyper, poď, ulti. Dám gól, yes. 1-1. Musíme to vyhrať, fakt ako. Mám dosť dobrých spoluhráčov, ale protihráči sú tiež dobrí. Ale to nie je až tak dobre, že je to 1-1, lebo keby sa to skončilo, že už by tam bolo 0-0, tak by sa to predlo... ja som dal gól, nice. Thank you, guys. Dobrá hra. No, myslím si, že tí teammates boli dosť dobrí, ako za chvíľku reálne budem mať Prestige asi. A mám 900, nice.
Takže poďme na ďalšiu hru rovno. Podľa mňa by sme ju tiež mohli vyhrať, ale to je podľa toho, že jak budeme mať dobrý gameplay. OK, tá bybina môže byť dobrá, extrémne, ale tá Ember, to neviem, to bude dosť slabý hráč. Keď má ešte bronz, lol, počkaj, nechce mi toxika, ale no poďme. Ne, no nič. Poď, dajte go, no poď. To čo je? Však čo robia? Nevedia vystreliť do brány? Však to sú nubáci. Hlavne to Ember, však čo robí? Nevie hrať. Poď zabij ma. On sa ma bojí kvôli tej ultine. Poď zabij ma. Aj, prečo sa mi práve skončila vtedy, keď ma zabil ten Mortis. Neznášam to. Proste nie, ale ešte, že dať gol. Ja som ich asi zdržal toho Mortisa na tom, že ma zabil. Takže nice. No nie. Nice. Ja som dal ulti. Úplne na poslednú sekundu reálne. No poď Mortis, neboj sa ma, poď. Poď ku mamičke. No tak nič. Ja som skapal. Poďte. Poď gol. Poď. On tam plače, zdržiava zbytočne. Nice. Tam ukázal tú loptu, čo urobil Supercell z Clash Royale. Jak je tam ten goblin a plače. Mi. Hej, takže oni to pridali do Brawl Stars a urobili to s loptou. No môžeme ísť rovno na ďalšiu hru. Mne sa zdá, že to je extrémne rýchlo. Ja neviem. Ale že fakt to ide rýchlo. Ja som ešte rýchlejšie hry reálne nevidel. Hlavne tá druhá bola dosť rýchla. No videl som, že som vyhral už raz za 20 sekúnd, no poď, trafím sa gadžetou, poď ku mne Cordeli, nenaháňaj ma, babetko, nie, ach jaj, teraz nám dajú gól 100%, poď, oni to zachránili, yes. To je také šťastie reálne. No poďme hore. Ona dá gól? Jej zobral Cordelius a skapala. Prečo nezoberiem reálne tú loptu a nedám gól? A prečo strieľam do steny? Wait. Reálne wait. A jak to, čo tam robí? Čo tam ten Cordelius robí? On si stále dáva vlastňaky a on sa mu tá lopta vracia. No poďte, babetko. Jak to je, ja som klikol na ulti a to nedalo. Ale podľa mňa dostaneme gól. No jasné proste. Ja keď skapem, máme gól proste. No poďme hore. Nezabijete ma. Poď. Oh je. Ešte, že mi nezmizla ulti. Nie, Cordelius, choď preč, ja ťa zabijem. Ty jeden! Prosím, že to stíham. Prosím, nedáte nám gól. No tak, super, to je fakt super. Ja už som sa tak naštval. Dneska je to úplne hrozné, si myslím. Ale pár hier sme vyhrali, to áno, ale nemám si zmeniť. Počkaj, ja sa tu pozriem, či také nemôžem hrať. No, tak asi nie. No, ukážem vám klub. Určite sa tam pripojte, hej. Je to môj klub, mám tam iba moje 3 účty, hej. Môžem vám ich rovno aj ukázať, len si to vyhľadám. Napíšte matopol.sk, máte tam aj popísok pekne. Jo, takže sa prosím pripojte, aby ten klub bol niekedy slávny. Toto máme účet Matopol Create iba na Rika, z toho už môžete vidieť short. Mám to na hlavnom kanále, ako toto video. Neviem, že či už ten short vyšiel, ale myslím si, že áno. Lebo toto video je trochu neskôr natočené. Takže tu vám ukážem ešte tento tu. Viete, to je ten, že z videa začal som hrať Brawl Stars od začiatku. Tu máte Matopolo 2, keď chcete vedieť. Už ma to tak veľmi nebaví, takže tu budem chvíľku ticho, zrýchlim vám to a dám vám tú hudbu. Tak poďme na to. Vai tomando, vai jogando, vai tomando, vai jogando. Você dança no funk e o bumbum vou balançar. Vai jogando, vai jogando, vai tomando, vai jogando, vai tomando.
opäť, ale ja si myslím, že by sme mohli poslednú hru si dať s Bullom. Lebo by to mohlo byť extrémne dobré. Takže si ho asi... No, poďme si ho equipnúť. A rovno môžeme ísť na hru. Musíme poslednú hru vyhrať. Keď nie, tak ja neviem, asi urobím video, kde budem za každú prehru jesť wasabi. Ne, to nebudem robiť, lebo to by som sa musel odhaliť. A odhalený ešte nie som. Odhalený je Jakub Lester, jak som vám to dával kód. No, môžeme už ísť hrať a nerozprávať a sústrediť sa na hru. Prečo som pri stene, keď... Bro, ja som zabudol, že... Ale no tak, ja neznášam proste Broka. Brok je najhorší brawler. No super. No OK, no poďme hore. Inak, kto má Starnovu, napíšte do komentárov. A keď napíšete do komentárov, že Matopolo so srdiečkom, dostanete srdce na komentár, hej? Takže tam napíšte. A keď chcete, môžete dať aj no super, dali nám gól. Ale keď chcete, môžete dať aj like a odber. Za like by som bol extrémne rád, ale odber, na to musíte byť prihlásení, ale do toho vás nenútim, hej? Takže iba keď sa vám to moja tvorba extrémne páči. Bro, ja už sa radšej budem asi sústrediť. Hej, a kto chce na video, tak ľudia napíšte svoj nick, Brawl Stars alebo v Robloxe. Chcel by som natočiť nejaké Roblox video, takže určite napíšte nick, možno to budem natáčať s mojim kamošom. Poďme, dáme gol, zabijeme Starnovu. Mne sa to extrémne, že laguje. Reálne, že fakt extrémne, no super, skapal som. No super, fakt. Teraz ku nám, OK, neprídu. OK, mám si myslím dosť dobrých teammateov. Čo tam robí? Čo tam ten Brok robí? Choď preč, choď... Ja fakt sa nebudem vyjadrovať. Fakt. Ako ja tu budem mať nie most healing, ani most damage, ale most dead. Bro, ja som zomrel už asi... Koľkokrát som vôbec zomrel? Počítajte to. Spočítajte, že koľkokrát za celé video som zomrel, hej? Mňa to extrémne zajíma. Ale keď nechcete, nemusíte. Iba ten, kto sa nudí, to môže. Ale podľa mňa to bude nudiť ešte viac pri tom počítaní, lebo podľa mňa mám aspoň už tak 50 smrtí a 10 kilov. Ne, podľa mňa mám viac kilov než smrtí, ale prečo? Ja neviem, my máme prehru. A to je posledná hra reálne. No, to nehovor. Tak, no super. Pre dnešné video by to bolo asi všetko. A keď chcete, tak dajte like a odber, hej. Pre dnešné video by to bolo už asi všetko. Tak zatiaľ čau.